Holíčanom i obyvateľom okolitých obcí začala v uplynulých dňoch slúžiť nová skládka odpadov. Do prevádzky ju oficiálne odovzdali 5. mája priamovej areáli v nedalekej lokalite Bresty. To sme zvažovali dlhšiu dobu a hľadali sme miesto, ktoré by zodpovedalo na výstavbu skládky, aby to teda nebolo v blízkosti obydlia ale aby to bolo aj nejak centrálne umiestnené kvôli zvozovým vzdialenostiam. Čiže toto, toto bolo po dlhom zvažovaní a možnostiach určitých vybrať si túto lokalitu. Na slávnostnom odovzdávaní sa okrem iných zúčastnili predstavitelia zainteresovaných samospráv Slovenskej inšpekcie životného prostredia i zástupcovia odboru starostlivosti o životné prostredie okresného úradu Skalica. Primátor Zdenko Čambal v príhovore ocenil, že novo otvorená skládka odpadu zabezpečí zhodnocovanie a zneškodňovanie odpadov z mesta Holíč i viacerých obcí z Kalického okresu a je k dispozícii aj bežným občanom. Do súčasnosti sme vyvážali na skládku Cuníno, ktoré je v katastrálnom území mesta Kbeli. Skládka patrí mestu Holíč a táto skládka je v súčasnosti naplnená čiže potrebu si vyžiadalo vybudovať novú skládku, lebo nebolo už kam voziť odpad. Skládku odpadov odovzdali do užívania prestrihnutím pásky primátor holí čas Denko Čambal, predstaviteľ prevádzkovateľskej spoločnosti Karol Čambal a Martin Ondrejka zo spoločnosti Vion Zlaté Moravce, ktorá stavbu realizovala. Skládku sme vybudovali z vlastných zdrojov a z úverových zdrojov, celé dielo stálo 1 600 000 eur. Na skládke bude možné ukladať najmä bežný, komunálny a veľkoobjemový odpad, obaly z papiera, plastov i skla, textílie, drevo či nekompostované zložky komunálnych a podobných odpadov. Prevádzkovateľ počíta so zhodnocovaním odpadu osadením technologického zariadenia. Samozrejme, legislatíva si to vyžaduje. My už viac menej viac jak rok pracujeme na technológii, na zhodnotenie odpadu. Bohužiaľ sa nám nepodarilo dosiahnuť to, aby sme získali nejaké finančné zdroje z recyklačného fondu. Je to záležitosť veľmi náročná na financie, ale každopádne linka na separovaný odpad tu bude. V závislosti na množstve zhodnocovaného odpadu je predpokladaná životnosť skládky 3-10 ročia. S technologickým zariadením by sa mohla predlžiť takmer na dvojnásobok. Máme tu dve kazety. Veľká kazeta je na kapacitu 156 tisíc tón, menšia kazeta je na 20 tisíc tón a životnosť skládky je na minimálne 30 rokov a maximálne v prípade... E, Tej technológie, pokiaľ tu bude, tak sa predlžuje na 50 rokov.